Veľmi srdečne vás všetkých vítam. Mám tú česť a potešenie predstaviť vám výsledky práce Vedeckej rady a vedeckých ústavov spolupracujúcich s nami. Je to fantastický prípravok, ktorý stimuluje a stabilizuje parametre najdôležitejšej fyziologickej tekutiny v našom tele, ktorou je krv, v ktorej cirkulujú určitú bunky, ktoré vyživujú, bránia a čistia telo, ale aj regenerujú. Określone komórki, które karmią, bronią i oczyszczają organizm, ale też odradzają się. Żeby mogły się odradzać. Aby sa znovu zrodili a plnili svoju funkciu, musia mať prístup k mikročasticám a makročasticám vrátane železa, ale aj vitamínov. Železa, ale także vitamin. Nedostatok týchto zložiek spôsobuje nesprávne fungovanie krvi. V tzv. Morfologickom vyšetrení sa skúma nielen obsah hemoglobínu, ale aj počet krviniek, ale aj ďalšie parametre, ako je saturácia kyslíka či veľkosť týchto buniek, potom sa dá zistiť, či má človek anémiu, chudokrvnosť. Vtedy można określić, czy człowiek ma anemię. Len pred niekoľkými rokmi zahrňalo vyšetrenie krvi na zistenie počtu bielých alebo červených krviniek pod mikroskopom. Dnes už existujú naprogramované elektronické zariadenia, ktoré nám poskytujú úplný výsledok s presnosťou až na 99% jeho zloženia. Ale poskytujú aj tzv. Referenčné indexové intervaly od do. To znamená, že nemôžeme porovnávať výsledky z jedného laboratória s druhým, pretože tieto výsledky závisia od metodiky zariadení alebo použitých činitiel. Pamätajme na to, že v tele máme 5 litrov krvi, ktorá, keď sa regeneruje, neustále cirkuluje a pumpuje ju srdce. Ciągle krąży, będąc pompowana przez pracę serca. A v momente, keď má plné zloženie, potvrdíme nám plnú motoriku, psychomotoriku a našu vitalitu. Psychomotorykę, naszą vitalność. Pri narušení týchto parametrov je morfológia nevhodná, treba sa o ňu neustále starať, napríklad formou vhodných doplnkov. Uzupełniając to choćby w postaci właściwych suplementów. Jednotlivé bunky krvi majú svoju odpovedajúcu funkciu. Červené krvinky, erytrocity, 120 dní odmierajú, ale namiesto nich vznikajú nové. Na tvorbu týchto krviniek je potrebná nielen glukóza a železo, ale aj kyselina listová, teda vitamíny B9, B6, B12 a ďalšie mikro- a makropruky. Keď tieto látky chýbajú, dôjde k anémii, ale na jej určenie je samozrejme možné testovať aj iné ukazovatele. Ide o to, že hlavnou úlohou červených krviniek je transport kyslíka z pľúc do tela a odstraňovanie kyslíka z krvi, ktorý sa uvoľňuje pri vnútrobunkovom dýchaní. Dwutlenku węgla, który w procesie oddychania wewnątrzkomórkowego się uwalnia. Avšak hemoglobín je hlavný, ktorý zadržiava železo, a to určuje možnosť zmeny afinity buď ku kyslíku, keď je jeho koncentrácia vyššia, alebo k oxidu uhličitému, aby sa odstránil z tela. Czy też do dwutlenku węgla, żeby go wyprowadzić z organizmu. Oplatí sa kontrolovať aj hematokrit. T je pomer hemoglobínu k plazme. Proporcje hemoglobiny do osocza. Podrobnejší výskum, teda tzv. MCV, vám umožňuje určiť priemerný objem krviniek, alebo MCH. Hmotnosť hemoglobínu v erytrocitoch, ale jeho koncentrácia je index MCHF. Ale jej stężenie to jest wskaźnik MCHF. Ak máme všetky parametre, až potom zisťujeme, aké má telo problémy, či ide o anémiu alebo inú poruchu fyziologických tekutín. Czy też inne zaburzenie płynów fizjologicznych. Dualife Moja krev je nová generácia produktov v oblasti funkčnej suplementácie. Je bohatým zdrojom vitamínov a minerálov, ktoré sú potrebné pre správne fungovanie vášho organizmu. Produkt je kompletný, dalo by sa povedať komplexne fungujúci na princípe synergie. Je 100% prírodný, obsahuje len prírodné zložky rastlinného pôvodu bez lepku. Bez glutenu. Neobsahuje GMO a neobsahuje konzervačné látky, takže spĺňa požiadavky celosvetového trendu produktov s čistou etiketou. Dualife Moju krv je forma tekutého krvného obrazu, ktorá pomáha udržiavať správny stav červených krviniek a správnu tvorbu krvi, kde základným faktorom je železo, ale aj vitamíny skupiny B, vitamín A, D alebo E. Żelazo, ale także witaminy z grupy B, witamina A, D czy E. Váš krvný obraz odzrkadľuje kvalitu vášho života, preto sa on treba starať aj formou správnej suplementácie.
Tento produkt je optimálne alebo dokonca maximálne koncentrovaný. Čím je dávka koncentrovanejšia, tým menej prípravkov je potrebných na dosiahnutie účinku. Koncentrované dávky umožňujú maximálne zvýšenie ich účinných látok v jednej dávke prípravku. Zvýšené množstvo účinných látok sa okamžite premieta do silnejších účinkov prípravku. A nakoniec, keďže som verný dokonale osvedčenému spôsobu konzervovania prírodných produktov, technológií IHHP, Innovation and Hydrostatic Process, chcem zdôrazniť, že nám to umožňuje konzervovať doplnok stravy s minimálnym spracovaním. Utrwalić suplement diety minimalnie przetwarzając go. Táto metóda je založená na koncepte minimálneho spracovania. Metóda je vysoká z hľadiska zdravia, ale aj trvanlivosti prípravku a zachovania prirodzených nutričných a senzorických hodnôt, teda chuti a dokonca aj vône, na rozdiel od produktov konzervovaných klasickou metódou. Použitý technologický postup je založený na princípe synergie, teda výberu vhodných pomerov faktorov tvoriacich tento doplnok. Pôsobenie mnohých faktorov ich konzervuje, čo umožňuje, aby si výrobok zachoval najvyššiu kvalitu bez použitia konzervačných látok, najmä umelých konzervantov. Ukazovateľ LADME pochádza z anglických výrazov liberation, teda uvoľňovanie, absorpcia, distribúcia, teda distribúcia a zároveň rozpúšťanie, a tiež metabolizmus, teda chemické zmeny, a nakoniec výrazy odstránte. Metabolizm, a więc przemiany chemiczne, i wreszcie usunięcie niepotrzebnych składników metabolicznych. Ale wróćmy do wymienionych. Liberácia znamená rozpad prípravku, uvoľnenie jeho molekúl a ich rozpustenie v mieste podania. V tomto prípade v mieste, kde sa nachádzajú kocky lítia, aby sa dostal do krvného obehu. A ďalšou možnosťou je absorpcia a transport do priľahlých tkanív a krvného obehu a nakoniec distribúcia, teda distribúcia účinných látok v tkanivách, ale aj v orgánoch, samozrejme vďaka cirkulujúcej krvi. A napokon metabolizmus, teda chemické a enzymatické zmeny, ktoré prebiehajú v tkanivách či orgánoch. Ak vznikajú metabolické zložky, ktoré nepotrebujeme, sú vylučované, teda eliminované. Je tiež potrebné dodať, že tekutý produkt musí byť stabilný a zaručene minimalizovať vplyv vonkajších faktorov. Preto je balený v sklenenej nádobe, no s tenkými stenami. Ide o tzv. Farmaceutické sklo s mimoriadne hladkými stenami, kde nie sú zadržiavané faktory a vonkajšie svetlo nemôže ovplyvniť prirodzené parametre. Výsledkom týchto aktivít je komplexný produkt Duolife Moja krv, ktorý vám dodá vitalitu, energiu, dobrú kondíciu a imunitu organizmu. Jadro produktu bolo vyvinuté na základe najcennejších červených ingrediencií, dalo by sa povedať sile červenej. No všimnete si, že táto červená je v kontraste s extraktom zo špenátu, ktorý je 100% zelený. Skontrastovaná vyciągiem ze špináku, ktorý je v 100% zielony. Ako prvú treba spomenúť cviklu. To ma núti myslieť si, že pravdepodobne podceňujeme hodnotu tejto zeleniny, ktorá má v Poľsku dokonca pejoratívny výraz pre mužov burak, ktorí nie sú príliš organizovaní alebo, povedzme to otvorene, správajúcich sa nekultúrne. Hovoríme mu ty neokresanec. Cvikla však podľa mňa aj v priamych biochemických testoch vykazuje mnohonásobne vyššie parametre ako exotické ovocie, ktoré si tak ceníme. Takže vďaka vysokému obsahu horčíka a draslíka v cviklovej šťave môžeme podporovať liečbu vysokého tlaku a iných ochorení srdca a obehového systému. Môžeme predchádzať anémii, chudokrvnosti. Sercovo-naczyniowego môžeme zapobiegać niedokrwistości. Cviklová šťava je nápomocná v boji proti anémii, a to vďaka obsahu železa, ktoré je potrebné na tvorbu hemoglobínu obsiahnutého v červených krvinkách. Ale betaín a betanín zohrávajú mimoriadnu úlohu. Betaín obsiahnutý v cvikle je rovnaká látka, ktorá sa používa pri niektorých antidepresívnych kúrach, ale aj proti cievnym ochoreniam. Betanín má však antioxidačné vlastnosti.
Môže pomôcť očistiť telo od toxínov. Oczyścić organizm z toksyn. Ďalšou červenou je šťava z čiernych rýbezlí. Vidíme ju čiernu, pretože ju určujú flavonoidy. Prítomnosť flavonoidov má antioxidačné vlastnosti, znižuje hladinu cholesterolu, pomáha čistiť telo od toxínov, ale tiež pomáha rozširovať cievy a podporuje tvorbu hemoglobínu. Pomága rozszerzenie naczyń krvionośnych i wspomaga produkcję hemoglobiny. Obsah vitamínu C v šťave z čiernych rýbezlí, ktorý je 4-krát vyšší ako v pomaranči, podporuje imunitu. A nakoniec ďalší červený faktor hrozno. Vďaka polyfenolom, najmä flavonoidom, má šťava antioxidačné vlastnosti, znižuje hladinu cholesterolu a pomáha čistiť telo od toxínov. Ale hroznová šťava je bohatá na resveratrol a iné fytolexidy. Pomáha znižovať krvný tlak a znižovať jeho viskozitu a odporúča sa v období rekonvalescencie na posilnenie a regeneráciu organizmu. A nakoniec extrakt z ovocia acerola. Množstvo vitamínu C, ktoré sa nachádza v extrakte z plodov aceroly, pomáha regenerovať redukovanú formu vitamínu E a chrániť bunky pred oxidačným stresom, zvyšuje tiež vstrebávanie metabolizmu železa a prispieva k energetickému metabolizmu. Okrem toho napomáha k správnemu fungovaniu imunitného systému a prispieva k zníženiu pocitu únavy a vyčerpania a tiež k správnej činnosti nervovej sústavy, ktorá je dôležitá pre mnohých ľudí. Zostane nám výborný špenát, ktorý je bohatý na draslík, železo a kyselinu listovú, teda vitamín B9. Kombinácia vhodných rastlinných zložiek, vitamínov a minerálov nám umožnila vytvoriť ďalší produkt v oblasti účelových výživových doplnkov. Duolive Moja krv funguje v 3 dimenziách, synergickým a aditívnym spôsobom. Po prvé, čistí telo od toxínov. Za detoxikáciu organizmu je zodpovedných veľa zložiek obsiahnutých v prípravku Duolive Moja krv. Najdôležitejšia je však šťava z cvikly, zeleniny bohatej na betanín. Betanín nachádzajúci sa v šťave z červenej repy má antioxidačné vlastnosti, čo pomáha čistiť telo od toxínov. Cviklová šťava navyše podporuje trávenie a vstrebávanie živín a čo je veľmi dôležité, dokáže účinne chrániť našu pečeň a stabilizovať správne pH našich fyziologických tekutín. Šťava tiež pomáha spaľovať tuk a brzdí rast baktérií a veľké množstvo horčíka obsiahnutého v šťave z cvikle priaznivo ovplyvňuje kondíciu ciev. Horčík tiež čistí tepny a žily od usadenín cholesterolu a zabraňuje tvorbe zrazenín v cievach. A zdravé cievy umožňujú krvi optimálne plniť jej prospešnú fyziologickú funkciu. Dual Life Moja krv podporuje aj obehový systém, imunitu organizmu a jeho regeneráciu. Komplexné a primerané pôsobenie zložiek doplnku zaisťuje najlepšiu podporu obehového systému, imunity a jej regenerácie. Duolive Moja krv bola vyvinutá vďaka spolupráci Vedeckej rady Duolive, dietológov a inovačného centra Duolive tak, že pôsobenie jej zložiek zvyšuje účinnosť ďalšej zložky. Ide o tzv. Aditívny efekt, poskytuje maximálne účinky výživových doplnkov. Duolive používa šťavu z čiernych rýbezlí, ovocie, ktoré obsahuje vitamíny rozpustné vo vode aj v tukoch. Ide o vitamín C, vitamín B vrátane vitamínu B6, ale aj vitamín A, E a K. Vďaka vitamínu C obsiahnutému v šťave z čiernych rýbezlí môžeme podporiť imunitu organizmu. Navyše flavonoidy obsiahnuté v tejto šťave majú silné antioxidačné vlastnosti, znižujú hladinu cholesterolu a pomáhajú čistiť telo od toxínov. Podporujú tiež rozširovanie ciev a tvorbu hemoglobínu. Antioxidanty obsiahnuté v čiernych rýbezliach zároveň chránia červené krvinky pred pôsobením voľných radikálov, čo pomáha udržiavať krv v dobrej kondícii. Nasledujúca zložka mojej krvi šťava z červeného hrozna sa odporúča v období rekonvalescencie kvôli obnoveniu organizmu. Antioxidačné zložky obsiahnuté v šťave chránia cievy a agregáciu krvných doštičiek, čím vzniká riziko tvorby krvných zrazenín v cievach.
obniżając przy tym ryzyko powstawania zakrzepów w naczyniach. Duolife Moja krv pomáha udržiavať normálny krvný obraz. Krvné výsledky odzrkadľujú stav organizmu, preto bol Duolife Moja krv vyvinutý tak, aby dodal telu cenné vitamíny, minerály a rastlinné a zeleninové extrakty, pretože ich pravidelné používanie môže výrazne zlepšiť váš krvný obraz. Môže vpłynąć w sposób wydatny na poprawę twojej morfologii. A prečo? Cviklová šťava totiž vďaka vysokému obsahu horčíka, železa a kyseliny listovej podporuje kardiovaskulárny systém. Šťava sa odporúča ako prevencia anémie, pretože priaznivo pôsobí na krv, zvyšuje počet červených krviniek. Zwiększając produkcję czerwonych krwinek. Hrozno, ktoré je bohaté na resveratrol, pomáha udržiavať, znížiť krvný tlak a zmenšiť viskozitu krvi. Oraz zmniejszyć jej lepkość. Vďaka vitamínu C, ktorý sa nachádza vo výťažkoch z listov špenátu a plodu aceroly, podporuje imunitu organizmu, pomáha posilňovať cievy a pomáha vo správnej forme. Vstrebávanie železa a železo je potrebné pre tvorbu červeného krvného farbiva, ktoré je zodpovedné za transport kyslíka do všetkých živých buniek nášho tela. Správne vstrebávanie železa pomáha zabezpečiť efektívne prekrvenie, no zároveň predchádza a tým udržiavaním parametrov červených krviniek v normálnom rozmedzi. Krv je dodatočný transportovať v tele nepotrebný metabolit, ktorým je oxid uhličitý. Moja krv je celoeurópsky program kampane darcovstva krvi, ktorú organizuje nadácia čestného darcu krvi. Program je zvýšiť povedomie o tom, aké dôležité je poznať svoju krvnú skupinu a starať sa o jej správny stav pre záchranu nášho zdravia a života. Nezabudnite, že existuje, že doplnok stravy Duolife je zárukou dokonalého krvného obrazu. Preto sa o ňu treba starať.